Ahojte priatelia, ak hľadáte byt na prenájom, poďte sa pozrieť na tento, na Kokočinu, na Zvolenskú ulicu. Ide o trojizbový byt, je síce v pôvodnom stave, ale toto je dôkaz, že aj pôvodný stav, keď sa uprace, vie byť relatívne slušný. Byt má teda spomenuté 3 izby. Vchádzame do najväčšej izby, do obývačky, kde je tu gauč, je tu táto pohovka, televízor, skriňa. Táto miestnosť je priechodzia do spálne alebo do pracovne. Tu sú 2 postele, pracovný stôl. Z tejto izby je výstup na balkón. Balkón je relatívne veľký, s takýmto výhľadom. Keď sa vrátime naspäť do bytu, prejdeme cez chodbu do kúpeľky. Ako som spomínal, kúpeľka v pôvodnom stave, aj celé bytové jadro, ale relatívne zachovalé. Vedľa je toaleta a oproti obývačke je ďalšia izba, taká menšia, tiež je robená ako spálňa s pracovným stolom. Byt má orientáciu na 2 svetové strany, veľkosťou je 61 m². Tu vchádzame do kuchyne. Takto je dávanský stôl a kuchynská linka. Zariadenie je, ako vidíte, je tu príslušenstvo kuchyne, takže dá sa hneď začať využívať. Nie je tu plyn, varí sa na elektrike. Je tu elektrická varná doska, aj rúra, bez umývačky. Verím, že vás byt zaujal a prídete sa pozrieť na obliadku. Viacej informácií nájdete na stránke nehnuteľnosti. Vidíme sa.